No Hangover je síce dneska iba Erik, ale je to strašne nákazlivé, takže aj my dve sme trošku dead, ale plný odhodlania sme tu, aby sme pre vás natočili ďalší diel. Na našom mieste by som šla do Martinusu a rýchlo si kúpila knihu zo Slovartu, aby si dostali túto tašku, lebo sa veľmi rýchlo míňajú. Včera nabehla do kin nová Alice. Včera? No? Píšu na internetu, že včera, no. Tak máme k tomu knihu. Ale teraz vážne, vyšiel Stopárov sprievodca galaxiou komplet v jednej knihe. 1000. Ja som mal tento týždeň strašne busy week, ale zatiaľ mám potvrdenú len jednu novú knižku. Potešíme všetkých tieňovcov, vychádzame na Vianoce a v ďalšom slajde máte obálku. To je na dnes všetko. Ak nám slnko neprepáli mozgy, tak sa vidíme o týždeň. Čaute.